Milí diváci, ja vás vítam pri ďalšom videu a dneska si dáme trošku takú možno na Slovensku konzervatívnejšiu a citlivejšiu tému a budeme sa venovať mŕtvým ľuďom. Respektíve budú to mŕtve tela, ktoré boli darované na vedecké účely. A čo sa s nimi deje, sa dozvieš práve v tomto videu. Začneme tým, čo je všetkým známe, a to je darovanie orgánov. Teda človek, ktorý zomrie, chce pomôcť ešte aj po smrti a svoje orgány, ktoré sú dobré, ktoré sú zdravé, môže darovať niekomu, kto tie orgány potrebuje. Možno ste to viacerí nevedeli, ale na Slovensku je darca orgánu každý človek, ktorý zomrie. Nakoľko my, ľudia, ktorí žijeme na Slovensku, sme v podstate vlastníctvom štátu, takže ak my nechceme, aby sme darovali orgány po smrti, musíme ešte za života napísať súhlas, ktorý je notársky overený, že nesúhlasíme s tým, aby po našej smrti boli odobraté a darované orgány. A keď sa pozrieme na západné krajiny, tam to vôbec nie je automatické, že pokiaľ človek umrie, tak hneď sa berie jeho telo a môžu byť darované orgány. Tam práve, že oni za života musia napísať súhlas, že chcú darovať orgány, pretože ako nevypíšu, tak nemôžu tie orgány darovať. Takže je to tam úplne obrátené ako na Slovensku. Na Slovensku človek potrebuje napísať súhlas, že nechce darovať orgány, a v západných krajinách, že chce darovať orgány. Takže vidíte, ako sa hovorí, iný kraj, iný mrav. Ďalším spôsobom, ako je možné využiť kadavéra, teda mŕtve telo, pretože kadavér je mŕtve telo, je ako učebná pomôcka. Niekto má učebné pomôcky pravidko, peračník, pero a podobne, no a lekári, respektíve medici, pri pitvách sa učia na reálnych mŕtvych telách. Ja sám, ešte keď som študoval ošetrovateľstvo, teda ako zdravotná sestra, som sa mohol zúčastniť jednej pitvy, avšak nie je to pravidlo, že by študenti ošetrovateľstva sa zúčastňovali pitiev, ale myslím si, že by sa to mohlo zmeniť, pretože podľa mňa je to najlepšie, čo ten človek môže vidieť. Darmo ten človek vidí v knižke nejaký obrázok, možno na internete si niečo vygooglí, tam si možno pozrie tú pitvu, alebo má nejaký 3D model, nejakú vizualizáciu. Pokiaľ ten človek, to telo leží pred vami a vy máte možnosť vidieť od začiatku, ako sa rozrezáva koža, podkožie, svalstvo a podobne, dostávate sa k tým daným orgánom, ktoré ste videli predtým len niekde ako nejaký model, tak je to podľa mňa, ako vravím, to najlepšie, čo človek môže vidieť, pretože pritom si to človek zapamätá a bude to podľa mňa o dosť lepšie vedieť, ako keď sa to musí len drviť z nejakých kníh, pretože vidí to, vie si to predstaviť. Mohlo by sa to vrátiť, no neviem, ako je to teda presne teraz v zákone dané, ale možno by sa to dalo nejako upraviť, pretože je to fakt prospešné. Teda podľa mňa. Tieto dva spôsoby boli také, že aj ľudia, ktorí nie sú za pitvy a podobne, by si možno povedali, OK, toto je tak svetu prospešné, tak nejak zacvaknem zuby a prežijem, že je to na učebné pomôcky, na darovanie orgánov. Avšak teraz sa dostávame k tým spôsobom, ktoré asi mnoho ľuďom nebudú veľmi pochuti, povôli a budú si hovoriť, že je to neúctivé k tomu mŕtvemu ľudskému telu. Jedným z týchto spôsobov je reálna mŕtva figurina človeka v crash testoch. Čiže žiadna figurina, ale ľudské telo. Avšak povolenie na vykonávanie týchto crash testov s kadavermi má iba americká National Highway Traffic Safety Administration, ktorá spolupracuje s rôznymi univerzitami, ktoré dodávajú tieto mŕtve tela, a oni ich potom využívajú na to, aby videli, ako náraz pôsobí na ľudské telo, respektíve na tie orgány. Napríklad pri veľkom náraze človek môže vyletieť a ako sa dokáže polámať, možno sa mu dokážu otrhnúť obličky pri tom veľkom náraze. A toto presne oni všetko sledujú, pretože na plastovej figuríne by toto vôbec nemali ako odsledovať. Ako ďalší spôsob tu máme súčasť výstavy, ako napríklad bolo na Slovensku Human Body. Organizátori takýchto výstav v tom vidia skôr to vedecké, pretože človek môže vidieť, ako vyzerajú zdravé orgány a orgány nejak postihnuté, napríklad zdravé pľúca človeka a pľúca, ktoré sú po 20-ročnom fajčiarovi, a môžu si to porovnať. Takisto rôzne iné orgány, do detailov preparované šľachy, svaly, nervy a podobne. Ale viem, že na Slovensku sa strhla vlna kritiky a kontroverzie, že prečo na našom krásnom konzervatívnom Slovensku by toto tu malo byť, ako to, že sa to vôbec dovolilo. Je to strašne neúctivé k tomu ľudskému telu, ale je to na vás, zodpovedajte si to sami, napíšte mi do komentáru, či vy považujete takéto výstavy s ľudskými telami za niečo nechutné, kontroverzné, hnusné, čo by ste nechceli, alebo na druhej strane niečo, čo vám nejak nevadí a možno by ste sa radi na to išli pozrieť, pretože nemáte inú možnosť vidieť, ako človek vyzerá znútra, pokiaľ si to teda niekde nevygooglite alebo nepozriete na YouTube nejaký video. Veľa ľudí si povie, ako som hovoril, že pozerať to na internete, nemusím tam niekde chodiť a pozerať sa na to,
ale podľa mňa tam nejde iba o to, čo človek vidí, ale ide tam aj o tú emóciu, ktorú pri tom cíti. Je to presne to isté, ako keď si poviete, nejdem niekde na koncert nejakej obľúbenej kapely, ale pozriem si to možno niekde na YouTube, zo záznamu ten koncert. Nikdy v živote vy nezažijete na vlastnej koži tú atmosféru toho všetcelého a to je tá pridaná hodnota, ktorú zažijete na tom koncerte, ako keď to doma pozeráte niekde v kresle, na gauči, niekde v telke. Takže podľa mňa to isté platí aj pri týchto výstavách. Človek jasne môže si pozrieť tie orgány aj niekde na internete, ale pokiaľ stojí z očí v oči človeku, mŕtvemu človeku, ktorý má takto otvorený hrudník a vidí tam človek plúca a všetko ostatné, tak tá emócia tam ostane v tom človeku, bude negatívna alebo pozitívna, ale vždy tam nejaká emócia je. Predposledný spôsob, ktorý budete počuť v tomto videu, je použitie kadavéra ako na zbierku kostí. Čiže budú sa odoberať kosti a budú niekde uskladnené. Možno to znie nejak veľmi zle, ale Univerzita v Tennessee takto pracuje od roku 1981 a kosti si berie výlučne na štúdium tafonomie, čo je skúmanie fosílií a teda aj kosti. A v Tennessee nakoniec aj ostaneme a v Tennessee využívajú kadavérov na forenzný tréning. Aby som to teda priblížil, tak antropologovia v Tennessee raz mesačne pre svojich študentov rozmiestnia niekde v okolí toho kadavéra, teda to mŕtve telo, v rôznom štádiu rozkladu. Čiže niekedy ide aj o mesiace rozkladu a potom tí študenti hľadajú tie mŕtve tela a skúmajú, aký vplyv má to dané prostredie a tie poveternostné podmienky na to mŕtve telo, na ten rozklad, na tkanivá, na orgány a na všetko. Diváci, vám ďakujem, že ste si pozreli dokonca aj toto videjko. Verím, že to bolo zase z iného súdka, bolo to pre vás dosť zaujímavé a dozvedeli ste sa niečo, čo ste nevedeli. Budem rád, keď ma podporíte odberom, lajkom, komentom. Samozrejme, ak sa video páčilo, už vás je tu 190, takže keď sa nájde ešte nejakých 10 psychopatov, ktorí tam dajú ten odber, tak vás už bude 200. Ja vám za to pekne ďakujem, nezabudnite pozrieť aj Instagram, ktorý bude dole v popise. Napíšte mi nejaký komentárik, či ste sa niekedy zúčastnili pitvy, či by ste sa chceli zúčastniť pitvy, aký máte vôbec názor na manipulovanie s mŕtvým telom. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute.